Áno, vieme. Povedali sme, že už to stačilo. Ale slovenská politická scéna nám opäť raz dokázala, že dno sa dá preraziť ešte hlbšie a niekedy aj s úsmevom na tvári. Vitajte pri ďalšej časti našej série, kde si opäť pripomenieme tie najtrápnejšie, najbizarnejšie a najpamätnejšie momenty našich politikov. Ale vy tam máte konkrétne dané, že to neprekračol ten limit 10 nanogramov. Kto dal tieto informácie? Vaša správa. Neviem, ako hovorí to slovenské, či ako sa to hovorí, že nepokradneš? Pani ministerka, tak prečo ste si do Ríma poslali auto? No, hlavne z bezpečnostných dôvodov a potom, že máme prácu, ministri, alebo keď teda príde vláda na zahraničnú návštevu, my nie sme autokarový zájazd. Aj pán minister zahraničných vecí prišiel neskôr, neviem, či dnes, alebo včera, keďže sa dnes pripojil k delegácii a tak ako každý minister, alebo každý člen vlády má svoju agendu, tak to má aj ministerka kultúry. Nie je toto tak trochu papalašizmus? Toto absolútne nie je papalašizmus. Ako čo? David sa pýta, ako chce spájať ľudí, ak svojho hlavného súpera pripodobnil k psovi. Ja som nikoho nepripodobnil k psovi. Účelom celého tohto videa bolo povedať jedno, že pána má poslúchať psík a nie prezident. A ešte raz, je to samozrejme aj satirický spôsob, ako prilákať pozornosť na to hlavné, že prezident má byť nezávislý a jediný, koho má poslúchať, sú občania. Tých otázok k tomuto bolo viac, Áno. takže otázka je, že či ste neprestrelili, či to nebolo príliš. Je to na posúdenie, samozrejme. Takže obče bláznivé veci, buďte slobodní a končím, lebo toto asi fakt nedám a za chvíľku mi telefón vypadá do riči. Čo si vlastne? Počkej, asi problém. Čiže vlastne vy hovoríte to, že ste rasista? Samozrejme, že som rasista a každý, kto ma pozná, vám to dosvedčí. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. A naši ľudia trú biedu. Ako? Prečo? Za čo? Čiže preto sa na to pýtam, že čo je to 6-mesačné obmedzenie. Nemeníme tie týždne. No, máte to napísané v programe, že rušíte 6-mesačné obmedzenie, to znamená, že rušíte 24 týždňové asi obmedzenie. Nemeníme to. Tak čo to znamená zrušiť 6 mesiacov? Všetky tie veci. A to sa týka najmä toho, koľko dní sa môže rozhodnúť, alebo aké poučenie musí dostať, alebo že za čo treba platiť, za čo netreba platiť. To sú veci, ktoré nie všetky, ale väčšina sa zaviedla v tom poslednom období. To, čo chceme, je zosúľadiť mimochodom aj našu legislatívu s tou, ktorá je relatívne bežná aj v západnej Európe a hlavne pomáha ženám. A to je to, čo nám ide v celom programe. No, ideme. Prepáčte, v tejto otázke. Nemrzí vás, že v tejto veci, poprvé, neviete, čo máte napísané v programe, čo znamená tých zrušenie 6-mesačného obmedzenia? Ak to potrebujete. To mi prípada na predsedu strany dosť slabé, keď neviete, čo vlastne to znamená. Čiže skúste nám to vysvetliť, lebo to je vážna vec. To je odstránenie čakacej lehoty, zrušenie povinného poučenia. Zrušenie 6-mesačného obmedzenia. Čo to znamená vo vašom programe? Zrušenie nad rámec informovaného súhlasu, všetky tie veci, ktoré tam sú v tom programe, to znamená zrušenie povinného poučenia. Nie, 6-mesačného obmedzenia, čo znamená? 6-mesačné obmedzenie. Na to sa pýtam. No veď to, čo vám to tu hovorí, k tomu patrí odstránenie čakacej lehoty, zrušenie povinného Snažíte sa poučenia. odpútať pozornosť. Čo znamená, keď máte napísané zrušenie 6-mesačného obmedzenia pri interrupcii? Pre tie povinné. Pán Šimečka, prečo sa to podarilo zložiť Petrovi Pellegrinimu a nie vám? Tá najjednoduchšia odpoveď je, že pretože vyhral voľby. No, nevyhral, Robert Fico vyhral voľby. Aký vlastne vy máte Ja mám kamaráta cigána, my schodíme spolu cvičiť, ja vám môžem dať na ňou telefón, môžete mu zavolať, on je veľmi dobrý môj kamarát. Ak ho stretnem, tak tento rožok namažem masom a mu ho obchám do huby. Aby pocítil, ako boli chudoba. Kde je zalezený teraz Peťulko Pellegrini? Čo, zase si robí videjka na dôchodkyne? Zase ich bude lákať s jamôčkami, aby ho volili za prezidenta? Bez hanby? Tie isté dôchodkyne jednoducho podviesť pred voľbami a za pol roka v prezidentských voľbách znova? Pečko Pellegrini, maj odvahu a prídi sem. Erik Tomáš je tu? Kde sa nám skoval? Čo, tiež nemá odvahu? Hrdina veľký. Dušoval sa, bil sa do hrude. Jako oni splnia sľub. Vy ste za 8 rokov hojna, keď ste nemali žiadne krízy, vy ste pridali deťom 3,54 dokopy. 3,54.
mi 154 eur za 3 roky počas veľmi ťažkých kríz. My sa nemáme za čo hanbiť. Vy by ste sa mali hanbiť za to, jak ste rozkrádali miliardy, ktoré patrili tým rodinám s deťmi. Za to, koľko tisícov detí bolo potratených kvôli tomu, že ste tie matky nechali živoriť. Skorumpované svine ste. A takýto ste boli a takýto aj bude. Pán poslanec Matovič, chcem vás upozorniť, že keď budete pokračovať takýmto spôsobom, tak vás preruším. Som najväčší ožran galaxie, teraz som už poľský žid. Za chvíľu niekto povie, že som agent maďarskej rozviedky. Ďakujem. Žiadam Národnú radu, aby z incidentu, kedy mi pani Puškárová vošla do protismeru, boli zálohované kamery z garáže. Ďakujem pekne. Ja by som sa chcela zastať pani poslankyne Puškárovej. V tomto prípade jedno úplne, či je koaličná, opozičná, akákoľvek poslankyňa, žena, muž, je to jedno. Takéto správanie nie je na mieste. Viem od kolegu Juraja Krupu, že tento incident sa stal. Viem, že sa jej zastal a ďakujem Jurajovi za to, však on to potvrdí sám. A chcem potvrdiť, že mne sa takýto istý alebo veľmi podobný incident s pánom Pročkom stal asi rok a pol, 2 dozadu, kedy na mňa bliakal pri aute, oprel ma oňho. Nevedela som do auta nastúpiť, napchal mi tam hlavu, musela som s emóciou sebe vlastnou na ňo nakričať a doslova ho vytlačiť z auta. Ten človek je psychopat a treba pochopiť, že pokiaľ máme takýchto ľudí v opozícii, tak len pomáhajú súčasnej koalícii a opozícia potom nemôže byť silnejšia. Ďakujem. Ďakujem za zliadnutie videa. Pokiaľ sa vám video páčilo, zanechajte odber. Adios.